Jakob a Wilhelm Grimovci Zajac a Ješ Čítaj Vaneli Bolo jesenné ráno, na oblohe ani obláčik. Slniečko veselo pozorovalo včeličky bzučiace medzi kvetmi, počúvalo spev slávikov lietajúcich vysoko na oblohe a šum vetra vo voňavej tráve. Pohánkové pole bolo v plnom kvete, a všetci okolo idúci ho obdivovali. Zvuk zvonov zvolával ľudí do kostola a každý bol veľmi šťastný. A Jež spokojne postával pred svojou bránkou a s rukami prekríženými cez prsia si pohmkával a lalákal veselú pesničku. Pospevoval si len tak pre seba, niekedy trafil melódiu, inokedy zatiahol celkom falošne, presne tak, ako sa mu to v takéto krásne jesenné ráno páčilo. Ako tak sledoval okolie, obzeral sa okolo seba, hmkal a lalákal, odrazu mu niečo napadlo. Bol to taký úžasný nápad, že od vzrušenia zapískal. Prečo by sa nepoprechádzal okolo domu, namiesto toho, aby tu len tak postával a bezcielne sa opieral o bránu? Hoho, veď už dozrela mrkva. A nie je tajomstvom, že je to jeho obľúbená pochúťka. Nečudo, že zatúžil vidieť mrkvové políčko. Ako sa rozhodol, tak aj urobil. Zatvoril bránu a vykročil k polu. Práve prechádzal okolo modravých kríkov trnky a chcel odbočiť, keď stretol zajaca. Aj on mal podobný plán, len šiel opačným smerom mal namierené na kapustové pole. Gazda Jež zaželal zajacovi šťastné dobré ráno, ale ten len namyslene neochotne predsedil cez zuby. A teba čo sem vyhnalo takto zavčas rána? Prechádzam sa, zdvorilo odpovedal Jež. Prechádzaš sa, zachechtal sa zajac. Jasné, veď ty vlastne nevieš používať nohy na nič iné. Ježovi nepadol dobre tento urážlivý, povýšenecký tón. Hoci mal mieru milovnú povahu, keď sa na pretras dostali jeho nohy, vždy ho to pobúrilo. Dosť, že ich má malé a krivé, prečo si z nich treba robiť aj posmech? Ešte, že ty máš zo svojich nôh veľký osoch, nedal sa ješ. Beru veľký, vypel hruď zajac. No tak mám nápad, Dajme si preteky v behu, navrhol Jež. O čo sa stavíme, že zvíťazím? Musím sa zasmiať, ty s tvojimi krivými nohami, zadúšal sa zajac od smiechu. Ale ak tak veľmi chceš, nech je po tvojom. O čo sa stavíme? O jeden dukát a fľašu pálenky, navrhol Jež. Namyslený zajac sa na ňo povýšenecky pozrel, Odpíchy sa mu aj fúziky za chvíli. Tľapnime si na to, podal ruku Ježovi. Stávka platí, môžeme začať. Nie tak zhurta, nič nám neutečie. Dnes som ešte nejedol, od hladu takmer nevidím. Najprv pôjdem domov a nareňajkujem sa. Nikde nie je napísané, že pretekať sa treba s prázdnym žalúdkom. Buď tu o pol hodiny a začneme. Zajac súhlasil a každý šiel svojou cestou. Jež kráčal domov pomaly a premýšľal. Tento tvor s dlhými tenkými nohami sa tvári veľmi sebaisto. Hrá sa na dôležitého, ale je to len veľmi hlúpy chlapík. Vedia mu ukážem, ja ho prekabátim. Vošiel do domu a takto povedal žene. Priprav sa žena, ideme na pole. A to už na čo? spýtala sa. Budú preteky v behu. Stavil som sa so zajacom, že ho predbehnem. V stavke je jeden dukát a fľaša pálenky. Zbláznil si sa. Čo si ty na hlavu spadol? Ako by si mohol poraziť zajaca? Zalomila rukami ježica. Ticho, zahriakol ju manžel. O to sa ty nestaraj, to je mužská záležitosť. Ty sa len pozbieraj a poď. S veľkým hundraním sa teda s ním vybrala. Čo iné mohla robiť? Neveriacky cupkala za svojím mužom, ktorý na polceste nečakanie zastal. Otočil sa k nej a povedal. Dobre ma počúvaj. Pozri na tú dlhú oráčinu, vidíš? Samozrejme, že ju vidím. To bude naša pretekárska dráha. Zajac pobeží v jednej brázde a ja vo vedľajšej. Začneme na druhom konci. Tvojou úlohou bude ukryť sa na tomto konci brázdy. A keď sa zajac objaví, ty mu len zakričíš, už som tu. Ježica pokojne prikýva. Keď dorazili k oráčine, zaujala svoje miesto a jež sa pomaly dovliekol na druhý koniec lánu. Zajac tam už bol. Môžeme začať? netrpezlivo sa spýtal. Každý sa postavil do svojej brázdy. Môžeme. Zajac sa ujal úlohy štartéra. Pripraviť sa. Pozor, štart. Rozbehol sa a uháňal s vetrom o preteky. Jež, aby to nebolo nápadné, pobehol s ním niekoľko krokov, potom sa zvalil do brázdy a bez pohnutia čakal. Zajac bežal šialeným tempom a už bol takmer na konci oráčiny. Keď sa ježica postavila na špičky a zvolala: Ja som už tu! Zajac na chvíľu skamenel. Nechcel veriť vlastným očiam. Ako sa mu to podarilo? Ako je možné, že jež je už tu? Ani mu nenapadlo, že nevidí gazdu ježa, ale jeho ženu, lebo ako je známe, Samec aj samica ježa sú na vlas rovnakí. Niečo nie je v poriadku, pomyslel si rýchlo nohý pánko a hlasno zakričal. Poďme ešte raz, vrátime sa späť. Sklopil uši a opäť sa vrhol do brázdy. Bežal tak, že nohy sa mu ani nedotýkali zeme. A ježica si spokojne ľahla. Zajac nasadil ešte vyššie tempo, len sa tak za ním prášilo. Lenže Čučerd nechcel, koho uvidel na konci brázdy. Stál tam jež, ani spotený, ani zadýchčaný z divokého behu. Zajac kríkol ako zmyslov zbavený. Ešte raz, späť! Koľkokrát si len želáš, zamrmlal si jež po podfúzi. Úbohý zajac prebehol trasu ešte 73 krát, ale za každý musel uznať, že skončil ako porazený. Veď keď sa blížil k cieľu, jež alebo ježica za každým zakričali Ja som už tu. 74. pokus Zajko už nezvládol a uprostre trate odpadol. Jež zobral dukát a pálenku, ktorú vyhral, zavolal manželku a spokojne sa vybrali domov. Doma si naliali po štamprlíku pálenky a štrngli si na víťazstvo. Odvtedy sa už nejaký zajac neodvážil robiť si posmech z krivých ježích nôh. Ďakujem, že ste si vypočuli túto rozprávku. Ak sa vám moja nahrávka páčila, dajte mi like a prihláste sa na odber. Ďakujem pekne.